Žijem v Trnave od narodenia. Vyrastal som tu, chodil do školy, do kostola, oženil sa, založil rodinu. Dnes nám s manželkou robia radosť naši 4 synovia a 5 vnúčat. Spokojne môžem povedať, že mám rovnakú krvnú skupinu ako mesto, v ktorom žijem. Záleží mi na kvalite života v Trnave. Aj preto som počas 4 volebných období slúžil jeho občanom ako poslanec mestského zastupiteľstva a predseda bytovej komisie. Počas tohto obdobia sa nám podarilo ekonomicky stabilizovať mesto, pritiahnuť investorov, ponúkli sme obyvateľom priestory na bývanie, relax i oddych. Zvlášť náročné pre nás všetkých boli posledné 4 roky. Trnava dosiahla pod vedením primátora Vladimíra Budka výrazné úspechy. Máme novú pešiu zónu, univerzitný parčík, detské ihriská a školy. Trnava však zďaleka nenaplnila svoj potenciál. Dôvodom bol fakt, že primátor sa nemohol jednoznačne oprieť o zastupiteľstvo. Mnohé rozhodnutia často podliehali zdĺhavým diskusiám a vyjednávaniam medzi primátorom a poslancami. Predstavujem si oveľa efektívnejšiu službu obyvateľom Trnavy. Službu, ktorej dokážeme riešiť problémy občanov rýchlo a bez zbytočného oddiaľovania. Som presvedčený, že naše mesto potrebuje silný dvojzáprah, v ktorom bude mať primátor jednoznačnú podporu zastupiteľstva. Preto sme sa spolu s kandidátmi pravicových strán a poslancov mestského zastupiteľstva spojili do jedného tímu. Ponúkame svoje skúsenosti, zodpovednosť a predstavu, ako posunúť Trnavu výrazne vpred. V prípade nášho spoločného úspechu sa nám naisto podarí realizovať našu víziu o Trnave zelenej, bezpečnej a spoľahlivej. Ďakujem vám za vašu dôveru.